Jak vám praje? Vy, ako ste ale vychovaní, hneď na prvýkrát sa pozdravíte. Dobrý deň vám praje všetky malé deti, aj všetky veľké deti, pani učiteľky. Dobrý deň. Dobrý deň. A či vy viete, ako sa začína také divadlo? Ale divadlo sa najskôr musí začať tak, že príde môj malý a Hanko. Zvonček! Ja vám o tomto mojom zvončeku niečo prezradím. On je kúzelný. On keď zazvoní, tak všetky deti či malé alebo veľké tlieskajú. Vyskúšam ho, že či funguje? Počkaj! Vítam vás na mojom zámku. Ja som princezna. Nuž dobre, ale princezna Frufulina veru nemohla sa dohadovať. Musela u draka slúžiť a musela mu variť, brať aj žehliť. Musela sa starať o šaty červené aj ružové, o šaty tmavomodré aj hviezdičkové, o šaty bledomodré aj žlté. A viete prečo? Prečo? Pretože dračica bola veľká parádnica. A ja vám tu teraz zaspívam takú krátku pesničku. Chcete? Ja mám rada krásne šaty, jako mne, nech ty rúžnové moskva v noči, regeneračné kúry a milióny, milióny, milióny ohniskov, jesklička, jesklička, jesklička na jici, doktročí, doktoročný hit, no proste celé brety štýl. A teraz si prosím potlesk. Mojka, ešte nie som tu. No a Patoško, Patoško bude hýba, hýba! Teraz počkať. Takto, že by som si... Juj, ale to je strašne vysoko. Tatoško, pokľakni ty. No, to už voľako zoskočím. No, počkaj, tak sa otočím. Videli ste, jak som tu ja zbávol. No. Tatoško, id sa ty zaparkovať, ja si tuto sadnem. Dobre, no, tak, že nevie s pokrikom, no skús.
No nie wiem, či som hrdina, keď som ani nebojoval tento boj. Joj, len teraz, že toto, ona si ma bude chcieť vziať za muža. Počúvajte, mám si ju ja vziať za ženu. A keďže sme teraz všetci na tej svadbe, tak sa vás chcem spýtať, poznáte vy pesničku Červené jablčko? Dobre, ticho, speváci na svadbe. Pekne si spolu zaspievame na ich svadbe. Tak, 3, 4, 6.